cykle o úspešných Levočanoch sa tentoraz pozrieme na opačnú stranu spektra. Pôjde totiž o slovutného pána, povedzme, že čerstvo v dôchodkovom veku Emila Labaja. No a výstava jeho výtvarnej tvorby pod názvom Krídla a ilúzie prilákali do Spišského múzea na otvorenie tohtoročnej výstavnej sezóny desiatky návštevníkov. Tým, že naše múzeum v tomto roku oslavuje 140. výročie svojho založenia, vlastne je to pre nás veľmi významný rok, chceli sme koncipovať náš výstavný plán, takže dáme priestor miestnym, lokálnym, ale naozaj vo veľmi dobrom zmysle slova lokálnym umelcom a dohodli sme sa teda s pánom Emilom Labajom na výstave, že vlastne nám zapasovala tá jeho tvorba do tohto priestoru, do výstavných siení na námestí Majstra Pavla 40. Nachádzajú sa tu také témy ako zobrazenie Levočskej bielej pánej, Majstra Pavla, ale aj pohľadov na francúzske umenie. Je to vlastne taká symbióza histórie, súčasnosti, takže naozaj sú to ilúzie, ktoré sú aj v názve tejto výstavy. Je to pre divákov odkaz, aby si roztvorili krídla a išli si pozrieť moje obrazy a nechali sa ovplyvniť aj troškou ilúzie, ktorá sa snažím proste, aby v každom obraze trošku toho bolo. Levočan, ktorý ako sám vraví, si iba odskočil do susednej Spišskej Novej Vsi, kde dlhé roky šéfoval mestskej kultúre ako jej riaditeľ. Napriek tomu, že jeho vysokoškolské vzdelanie bolo skôr ekonomického charakteru so zameraním na agrorezort, súdičky mu do vienka pridali aj umelecké vlohy i ambície. V tej základnej škole som chcel robiť od atletiky až hudobnú skupinu sme mali už na základnej škole, potom už na strednej a potom slavný Emocion. Hral som kabarety od 15 rokov, levocké slávne pohľady Majerčákové, hej, a ostal som potom pri divadle až, dá sa povedať, po toho Majstra Pavla. Režíroval to doktor Jozef Milčák. No a potreboval žobrákov, takých furiantov a presne trafil na Emila a na už zosnulého Marcela Gajdoša. A to sa už s Emilom v dobrom slova zmysle vlečie a ťahá. Treťou umeleckou záľubou inak Labaja bolo výtvarné umenie, v ktorom ho podporovala aj rodina. Ja si pamätám, jak dieťa, že on si stále kreslil a naši ho podporovali rodičia, kupovali mu knihy o umení, tie obrázky som si rada pozerala a viem, že si kreslil, mal taký zošit, kde cvičil, čo ako si nakresli. Odborné vedenie na 1. i 2. stupni vtedajšej ľudovej školy umenia v odbore maľba našiel u svojho učiteľa, neskôr i priateľa Petra Krúpu, na ktorého nemôžem zabudnúť nikdy. Najprv to bol pre mňa pán učiteľ a potom sme sa nejak tak spriatelili, keďže nás zbližovala podobná filozofia životná, optimizmus a aj herectvo. Spolu sme odohrali niekoľko divadelných predstavení. Jeho filozofia, čo sa týka tvorby, určite poznamenala aj moju tvorbu. Určite. Ako väčšina mladých umelcov, aj Emil Labaj začínal pri grafike, no postupne mu učarovala pestrosť farieb klasickej maľby, pri ktorej, ako sám priznáva, relaxuje. Keďže som nemal ateliér, takže som začal s perokresbami, linoritami a tak ďalej. Popri tej práci, ktorá si vyžadovala niekedy dosť veľa nejaké psychického vypätia, tak ma to tak upokojovalo. Cez tú perokresbu som sa dopracoval potom postupne aj ku maľbe. Najprv som robil olejom, potom som trošku upustil od toho, prešiel som na akryl a teraz, keďže som na dôchodku, tak doslova zneužívam každú minútu na to, aby som si zabehol do ateliériku a tam trávil pri dobrej hudbe proste svoju tvorbu. Téma hudby v živote i vo výtvarnej tvorbe Emila Labaja rezonuje na viacerých jeho obrazoch, no na vernisáži výstavy navyše aj znela. Kde sú hviezdy? Nepovieš mi, stačí, že si tu a ja mám ťa rád. Okrem Michaely a Tobiasa Regecových či Jozefa Valkošáka hudobné prekvapenie detkovi Emilovi pripravili aj jeho vnučky Stella a Linda Marinič, ktorých krstné mená sú pripomienkou jedného z nezabudnutelných Beatlesákov Paula McCartneyho. U nás v rodine Beatles bolo vždy, všade, všetko Beatles, proste od ponožiek cez hodinky, po mená psov, kravaty, všetko. Buď chvíľu horkou nádhernou, pohľaď mi líca dažďom, jak malá iskra, tak letstvo. To
pesnička bola od Dary Rolincovej a strašne sa páči nášmu detkovi aj našej mame. Čo hovoríš na tieto detkové obrazy? No mne sa páči aj tie, čo sú v inej miestnosti, ale aj tieto sú dobré. Strašne sa mi páčia tie kalendáre, čo tam má a aj tieto kresby. Strašne ma zaujali skice. To je taká klasika, čo kreslím aj ja. Vždycky, keď príde k nám, tak som za to rada, lebo mi pomáha s kreslením. Strašne ma to baví a inšpirovala som sa ním. To, keď príde dedo, tak je to vždycky plná kopa energie, ktorá sa dovalí. Má rád humor. Za každým príde s nejakým vtipom, na ktorom sa potom dlhšiu dobu bavíme všetci. Vnúčky asi sa podetkovali trošičku, takže som strašne rád a že sa neboja vystupovať a že ich dcera vedie aj ku kvalitnej hudbe. To, že Emil Labaj nie je výtvarným umelcom iba lokálneho charakteru, dosvedčujú mnohé jeho výstavy, a to bez preháňania takmer po celom svete. To je prekvapujúce aj pre mňa, že sa mi podarilo vystavovať napríklad v Brazílii, v partnerskom meste Joinville, potom v New Yorku na Manhattane v Československom kultúrnom centre, v Pekingu umeleckom centre, v Prahe, v Bratislave 3-krát, no a samozrejme tu v Levoči, v Spišskej Novej Vsi, v Košiciach. Takže myslím si, že je toho dosť. Ak vás prezentované obrazy, ale aj prostredie Hajnovho domu oslovili, neváhajte a navštívte výstavu Krídla a ilúzie Emila Labaja v Spišskom múzeu na námestí Majstra Pavla pri Pošte.